Všetkým prajem príjemný dobrý večer. Uh, Vítajte priatelia na dnešnom online stretnutí, uh, ktoré sme pre vás zorganizovali. Som rád, že ste prijali naše pozvanie. Ja som sa s niekoľkými priateľmi rozhodol, že, že, že pripravíme tento event a chceme sdielať uh, s vami jednu pre nás najdôležitejšiu vec, uh, najdôležitejšiu skúsenosť našho života. A, ktorá, ktorá naozaj premenila naše životy raz a navždy. A, a veríme, že je to tá najlepšia správa. Biblia Bože Slovo ju nazýva Evangeliom, to znamená dobrou správou. A, a nazvali sme to ži, a, respektíve a, neprežívaj, ale ži. A, a to preto, lebo jedno miesto v Biblii, v Božom slove hovorí o tom, že Boh chce, aby ku každému človeku sa dostalo jedno posolstvo, ktoré hovorí, ja, tvoj stvoriteľ, predložil som pred teba život i smrť, dobro i zlo, požehnanie i kliatbu, ale ty si vyvol život. A to je, to je naša túžba, to je moja túžba, aby e, každý jeden, e, ktorý sa účastní tohto online stretnutia, aby si mohol vyvoliť skutočný život. A samozrejme, e, keď sme sa narodili, sme život získali. A samozrejme, e, keď Boh hovorí, vyvol si život, kladem pre teba životy, smrť, samozrejme, každý sa narodil a rozumieme tomu, že ľudia zomierajú, je to súčasťou proste ľudského života od počiatku. Ale m, Biblia hovorí o tom, že smrť je niečo o mnoho krutejšie, než si predstavujeme a že smrť je následkom hriechu a m, riešením na to je večný život, nebeský život, ktorý prišiel v Božom synovi na túto zem Ježišovi Kristovi. A m, m, je to niečo veľmi kľúčové, aby človek porozumel, lebo mnohí ľudia tomuto nerozumejú a preto sa nezaoberajú Bohom, kresťanstvom. Pre mnohých ľudí je kresťanstvo niečo nudné, nezaživné a pritom naopak, keď človek spozná Boha, začne s ním žiť, tak naozaj jeho prežívanie sa zmení na plnohodnotný e, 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 život a chcem teda s vami zdieľať to, čo Biblia hovorí o živote, o smrti, o tom, že smrť je následkom hriechu a mnohokrát ľudia veľmi zlé rozumejú, čo je to hriech, nerozumejú následkom hriechu, nerozumejú tomu, čo je to smrť, ale poďme na začiatok o Biblii a posolstvo Biblie sa dá povedať mnohými slovami a mohli by sme celé týždne o tom hovoriť a zároveň verím, že aj behom niekoľkých minút uh, uh, vieme povedať to základné, podstatné uh, posolstvo Biblie, ten odkaz od Boha pre každého človeka. Takže poďme do toho a uh, pôjdeme na počiatok do knihy Genesis, kde Boh stvoril človeka a keď Boh stvoril človeka mal jeden úžasný plán, úžasný zámer. A e, prvá vec, ktorú Boh chce, aby sme tomu rozumeli, aby sme vedeli, je to, že nie sme tu len nejakou náhodou, že, že nie sme len nejaká náhoda uprostred celého vesmíru, že, že keď ťa Boh tvoril v živote matky, ako o tom hovorí Biblia, e, tak mal pre teba dobrý, skvelý plán. A otázkou je, prečo mnohokrát človek si hovorí, že toto je ten dobrý, skvelý plán, ktorý mal Boh pre mňa, alebo kde je Boh, keď sa mi dejú také a také veci. A práve to súvisí, súvisí s tým hriechom. Ale keď ideme na počiatku, tak vidíme, že Boh, ktorý, o ktorom hovorí Biblia, že je dobrý, že, že stvoril človeka, aby žil dobrý, šťastný život na Zemi, tak... Biblia hovorí, že človek bol osadený do záhrady, ktorá sa nazýva Eden, čo znamená šťastie, rozkoš a naozaj človek žil v raji. Človek žil to, čo odvtedy, ako človek opustil raj, neustále toto je túžbou človeka žiť vo svete, kde je pokoj, kde je mier, kde, kde sú ľudia zdraví. My vieme, že v Edene, v Edenskej záhrade nebola žiadna choroba, nebola žiadna smrť, neboli žiadne vojny, ľudia nežili v nenávisti, bola, bola harmónia a ľudia boli šťastní, hej? Boli, boli stvorení Bohom, poznali Boha boli, písmo hovorí, zaudiaty do Božej slávy a keď Boh v nich dýchol život, tak tento život v nich pulzoval a oni žili z tohto života. Z tohto Božieho života v nich pramenil pokoj, Božia láska, bola v nich radosť. Hovorím, nepoznali mnohé tieto negatívne veci, ktoré, ktoré dnes bežne ako jednotlivci aj ako celé ľudstvo zažívame a ľudia v podstate poznali len tú pozitívnu stránku života. Hej. Nepoznali, nepoznali zlo a preto Boh povedal človeku celá táto záhrada, celá táto zem, celý svet je tvoj. Ja som ťa stvoril. Požehnal Boh Adama a Evu, keď ich stvoril a povedal im, podmante si ju, panujte nad ňou, je to, je to váš svet, proste formujte ho, obrábajte ho, buďte tu šťastní, hej, požehnal ich a e, e, jedinú vec. Mohli si užívať všetko. Hej, mali všetko k dispozícii, ale povedal je jedna vec. Strom poznania dobreho a zlého z tohto nejedzte. Ak som povedal, dovtedy ľudia poznali dobrý život, krásny život, ale nepoznali nič, čo je zlé. A e, tu vchádza do, do, do tohto deja, do tejto histórie ľudstva jedna bytosť, jeden padlý aniel, ktorého Biblia nazýva diabol alebo satán. Skutočná duchovná, reálna bytosť, ktorá nenávidí každého človeka. Tak, ako Boh miluje každého človeka má pre ňo dobré veci, takisto diabol nenávidí každého človeka, lebo diabol urobil v, nebu, v nebi vzburu a bol vyhnaný uh, z neba a tak ako nenávidí Boha, tak nenávidí aj človeka, ktorý je Božím stvorením a diabol vie, že ho čaká odsúdenie v pekle vo väčšom zahynutí a uh, už by tam aj dávno bol, keby nebol zviedol práve človeka na svoju stranu a uh, práve to sa mu podarilo, lebo, lebo prišiel k Adamovi a k Eve a príjmel ich k tomu, aby, aby jedli z tohto stromu poznania dobreho a zlého. Ak som povedal, poznali dovtedy len to dobré, ale ako zjedli z tohto stromu, tak tu je počiatok hriechu, tu je počiatok pádu a tu je počiatok všetkého zlého, čo sa deje vo svete, čo sa deje v ľudskom živote. A títo proste Adam a Eva, títo prví ľudia, keď, keď, keď jedli a keď posluchli diabla, tak tá božia prírodzenosť, ktorá v nich bola, písmo hovorí, že ten život, ktorý v nich bol, zomrel a oni vnútorne zomreli. Písmo hovorí, sveté písmo, Biblia hovorí, že odplatou za hriech je smrť, alebo že smrť nasleduje za hriechom. A keď títo ľudia urobili hriech, prví ľudia, tak zomreli. Boh povedal hneď človeku, že keď budeš jesť z tohto stromu poznania dobrého a zlého, istotne zomrieš. A my vieme z Biblie, že Adam ešte žil, jeho život bol dlhý, aj život jeho manželky, aj život jeho potomkov, žili mnoho rokov, žili dlhý život, ale pravdou je, že skutočne zomreli, lebo zomreli vnútorne. A to je ten prvý následok hriechu, ktorému ľudia mnohokrát nerozumejú, že človek zomrie vnútorne. Čo to znamená? Človek bol stvorený, aby žil, aby žil naplno, ale ako náhle zomrel vnútorne, zomrel duchovne, stratil vzťah s Bohom, lebo Boh je duch a človek bol stvorený fyzicky a zároveň duchovne. Človek je duchovnou bytosťou a zároveň fyzickou bytosťou. A my už dnes, ako Adamovi potomkovia, si túto duchovnú zložku ani nevieme, nevieme ju ani vnímať. My sa vnímame ako fyzické bytosti, hmotné bytosti a vôbec nevieme vnímať, alebo len veľmi slabo vieme vnímať tú duchovnú zložku. A, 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 a je to preto, lebo človek duchovne zomrel, to znamená, e, stratil kontakt s Bohom. Keď zomrie človek fyzicky, stratí kontakt so svetom, s fyzickým hmotným svetom. Keď človek zomrel duchovne, stratil kontakt s Bohom, dovtedy Adam s Evou mohli vidieť Boha, počuť Boha, Boha mohli s ním komunikovať. Ako človek zomrel duchovne, písmo hovorí, že jeho mysel sa zatemnila, jeho srdce sa zatvrdilo a prorok Izajaš hovorí, že e, Ezechiel, že, že, stalo sa jeho srdce kamenným srdcom a človek padol do temnoty. Do, odsudzil sa Božiemu životu a čo to znamená, že človek zrešil? Alebo čo to znamená, že, že, že človek sa reší. Mnohokrát ľudia si myslia, že hriech je, keď niekoho uh, zavraždia, keď dojde k, k vražde, k smilstvu, uh, keď človek uh, ja neviem, sa rúha, keď, keď, keď človek um, urobí nejaké zlé skutky. Ale uh, písmo nám hovorí, že keď Adam s Evou neposluchli Boha, uh, zomreli vnútorne, a do ich života na miesto Božej slávy, ktorá v nich bola, na miesto Božieho života, vstúpila táto temná sila a okrem tej Božej prírodzenosti, lebo človek bol stvorený na Boží obraz, prijali do seba diabolskú prírodzenosť, hriešnú prírodzenosť, tomu hovorí Biblia, a táto hriešná prírodzenosť je jedna temná sila, ktorá je v človeku a ktorá ťahá človeka ku dnu. Bože slovo hovorí, že e, hoci silu, hoci volu k dobrému mám, nemám silu, aby som to vykonal. Hej. Mnohokrát ľudia si plánujú dobrý, nádherný život, úspešný život, chcú, chcú mať dobrú rodinu, dobre vychovať deti. E, každý človek túži po živote, túži po úspechu, e, túži po šťastí. Ale tak... E, vie to uniknú. človek uniknúť. Človek urobí dva kroky dopredu a zrazu sa ocitne štyri kroky vzadu. Človek, človek dosiahne úspech, môže dosiahnuť bohatstvo, slávu, aj tak tam cíti proste nejakú frustráciu, nejakú pachuť, nevie, nevie byť uspokojený a to práve preto, lebo stratil spoločenstvo s Bohom strátil ten zmysel života, pre ktorý bol stvorený žiť s Bohom, lebo len keď človek žije s Bohom, je v ňom ten prameň života, lebo z Boha pramenil život v človeku. Keď ten nadpis toho dnešného online stretnutia je ži a ži svoj život, je potrebné si uvedomiť, že ten prameň života bol v Bohu. Ja poviem taký príklad, také prirovnanie. Predstavte si, keď odlomíte konár zo stromu alebo listok z konárika, tak, tak ten list ešte žije ale už predsa je mŕtvý. Už je ten konárik, e, tá halúska už je odlomená od kmeňa a už miazga v ňom neprúdi. Život v ňom neprúdi, je, je, je odlomený od života, ale predsa ešte v ňom život. On vyschne až po určitom čase, ale život v ňom už nie je. A takisto, takisto aj človek, kým zomrel fyzicky, kým zomrel fyzicky, trvalo to, trvalo to niekoľko rokov, niekoľko desaťročí a e, neprišla fyzická smrť hneď. Ale naplnilo sa to, čo Boh povedal o človeku, že, že v ten deň, keď srešíš, zomrieš. Lebo Adam zomrel najprv duchovne a potom časom, keď prestala v ňom prúdiť tá miazga, ten život Boží, tak zomrel aj fyzicky. Zomrel aj fyzicky a... E, e, keď, keď sa vrátime späť do toho príbehu, tak ako náhle vstúpila do ľudí táto hriešná prírodzenosť, písmo hovorí, že stali sa otrokmi hriechu, že, že diabol sa stal pánom celého sveta a čo to znamená? Boh, keď stvoril človeka, nielenže v človeku bol Boží život a žil šťastný život na zemi, rajský život, ale Boh dal človeku mandát, aby panoval nad zemou, aby si ju podmanil, aby vládol na zemi. Božie slovo hovorí, že Boh je v nebesiach, že mu patria nebesa, ale zem dal synom človeka, aby človek spravoval zem, Adam a jeho potomkovi, aby spravovali zem, aby boli dobrými správcami, aby žili v spoločenstve s Bohom. Ale keď človek sa oddelil od Boha a keď duchovne zomrel, tak... tak Udiala sa tá vec, že smrť vstúplené prúd do ducha človeka. To hovoríte tiež písmo v liste Rímanom, že skrze hriech prišla smrť. Že skrze hriech prišla smrť na všetkých. Lebo už keď sa narodili aj Adamovi potomkovia, jeho synovia, jeho vnúci, céry, vnúčky, tak, tak už bol v nich mrtvý duch. Čo to znamená? Človek bol stvorený na Boží obraz. Písmo hovorí, že Boh je láska. A keď bol človek stvorený na Boží obraz, nie len, že mal túto duchovnú dimenziu, podstatu, ale človek tužil po láske, tužil dať druhým ľuďom lásku, tužil žiť v týchto uh, vzťahoch lásky. Hej. Proste boh stvoril rodinu, aby v nej vyrasli deti, aby spoznali proste lásku, aby boli v láske vychované, aby, um, aby žili šťastný život na zemi. Písmo hovorí, že Boh je jahve šalom, že, že v človeku bol pokoj, že v Božej prítomnosti si to z radosti a tento pokoj, táto radosť, táto láska, sila, chuť žiť, toto všetko, sila premáhať, toto všetko bolo v človeku, ale ako náhle človek, ako ten konárik bol odlomený od Božieho života, človek bol odlučený od Boha, tak vtedy v ňom prestal prúdiť Boží život a vtedy, keď posluchol diabla, začal v ňom prúdiť tento diabolský život, ktorý Biblia nazýva hriech alebo smrť. Táto temná sila začala život človeka ťahať dole. A preto človek, nech akokoľvek ide za šťastím, za úspechom, lebo takto bol naprogramovaný, tak hovorím, urobi dva kroky dopredu a mnohokrát Urobí 4 kroky dozadu. Aj človek, ktorý získa peniaze, úspech, slávu, cíti ten, tú pachuť smrti, tú, tú pachuť nenaplnenia, stále cíti človek, že niečo nie je v poriadku, že niečo mu ako keby chýbalo a, a nevie byť úplne šťastný, až dokiaľ znova nevprúdi do jeho života tento boží život. A toto je to, čo hovorí božie slovo. Že človek stratil spoločenstvo s Bohom, stratil boží život a že odtedy svet leží v moci toho zlého. Čiže to som chcel povedať, že hriech, to nie je tak, ako ľudia si myslia, že keď kradnú, zabijú, zosmilnia, to už je len následok hriechu. Následok toho, že ľudia stratili spoločenstvo s Bohom. V podstate slovo hriech v pôvodnom jazyku, v ktorom bola na Biblia, znamená minutie sa cieľa. A týmto cieľom bol život s Bohom, poznanie Boha. Ako náhle človek stratil život s Bohom, poznanie Boha, minul sa cieľa, ako som povedal, jeho srdce zatvrdlo, získal diabolskú prírodzenosť. Už nepoznal iba dobré, ale keď zjedol z toho stromu, poznal už aj zlo. Uh, diabol je majster uh, v marketingu, vie predať človeku hriech. Hej. Pohovorme chvíľu o hriechu. Uh, povedali sme, že podstatou hriechu je to, že, že človek stratil spoločenstvo s Bohom, že vošiel do temnoty a, a vošla do neho tá diabolská rebelia, tá vzbúra. A, a tou podstatou hriechu je to, že človek si povedal, že ja to zvládnem aj bez Boha. Diabol, diabol je klamar od počiatku, hovorí Biblia. Je vrah ľudí, že on prišiel, aby kradol, zabíjal, ničil. Je to diabol. Mnohokrát ľudia hovoria, kde je Boh, ako Boh, keď je dobrý, keď je všemohúci, ako môže dopustiť také veci, ktoré sa dejú na Zemi? To je, to je častá otázka z ľudí, keď s nimi hovoríme o Bohu, že keby Boh existoval, určite by toto nedopustil. A keď toto dopustí, nemôže byť milujúci, musí byť veľmi krutý a podobné veci ľudia hovoria, lebo si myslia, že Boh vládne nad touto Zemou a samozrejme Boh je všemohúci, ale... Je všemohúci v živote tých ľudí, ktorí mu otvorili svoj život, lebo ako sme povedali skrze hriech, diabol odovzdal e, túto planetu ľuďom. E, ľuď, e, teda ľudia odovzdali e, tento svet diablovi, lebo oni mali nad ním autoritu. Je to niečo podobné, ako keby, keby ja som niekomu z vás e, daroval mobil, hej, a je to už váš mobil, vy si s ním môžete robiť, čo chcete, môžete ho podarovať komu chcete a aj keby sa mi to nepačilo, že to dáte tomu a tomu človeku, vy to už môžete urobiť, lebo bol vám daný. A takisto Adamovi bola daná do správy zem a on sa nechal oklamať diablom, padol do hriechu a, a takto moc temnoty, moc diabla sa dostala do sveta a diabol ničí ľudské životy skrze choroby, skrze... skrze mnoho zlých vecí skrze vojny, epidémie, katastrofy rôzne. Ľudia to mnohokrát prisudzujú Bohu, že to sú Božie tresty, ale Božie slovo nás učí, že len dobrý a dokonalý dar pochádza od Otca Svetiel a samozrejme Boh je súdca a jedného dňa bude súdiť. Ľudia povedia, prečo Boh toto všetko neodsúdi, prečo Boh dovolí diablovi, aby toto všetko robil. Je to tak, ako som povedal, alebo poviem to takto. Boh by sa vedel vysporiadať s diablom, ale Boh je spravodlivý. Ako náhle by súdil diabla a ako náhle by sa otvoril súdny proces tak uh, aj každý človek, ktorý padol do hriechu a nechal sa oklamať diablom, bol by odsudený. Ale Boh miluje ľudí, preto poslal na zem svojho syna, o tom ešte budeme hovoriť, aby zomrel za naše hriechy, vstal z mŕtvych, aby prelial svoju krv, aby ľudia mohli byť spasení, priniesol znova väčší život na zem, aby ľudia znovu mohli vstúpiť do obecenstva s Bohom. Preto Ježiš povedal, ja som skriesenej život, a aj kto by zomrel, bude žiť. Povedal, ja som cesta, pravda i život, Vidíte, dnes hovoríme o živote. Ja som život a nik nepríde k len skrze mňa. Čiže Ježiš prišiel, aby znovu vedel otvoriť cestu k pre ľudí, hoci ľudia uviazli v riechu, v bahne, v trápení. A nech tvoj život, alebo život akéhokoľvek človeka sa dostane do akéhokoľvek bodu, Ježiš vie vyslobodiť človeka, lebo koho syn vyslobodí, ten je skutočne slobodný. Koho syn Boží vyslobodí, ten je skutočne slobo slobodný. Toto je posolstvo, toto je odkaz Biblie. A, a poďme, poďme späť ešte do rája a, a respektíve takto, hovoríme o hriechu. Hovoríme o hriechu, že... že je to odsudzenie od Boha. Hovoríme to, že človek sa vzburil a človek si povedal, ja dokážem žiť život po svojom. Ja si zariadím svoj život po svojom. Ja nepotrebujem Boha. Alebo môžeme povedať, že ľudia si vytvorili rôznych bohov. Ľudia si vytvorili rôzne náboženstva. Hej? Koľko národov, toľko náboženstiev pomaly. Ľudia si vytvorili Boha podľa svojich predstav alebo podľa svojho strachu, proste vytvorili si rôzne božstvá, niektorí aj úprimne preto, aby sa späť dostali k Bohu, ale toto nefunguje, lebo človek už je v moci toho zlého. Človek je v moci temnoty a je mŕtvy vo svojich riechoch a nevie preklenúť tú priepas, lebo Biblia hovorí, že vaše hriechy sa stali priepasťou medzi mnou a medzi vami povedal Boh vo svojom slove. Je to hriech, ktorý sa stal priepasťou. Hej? A Ježiš prišiel práve preto, aby zomrel za naše hriechy, aby zaplatil cenu, aby ľuďom mohli byť odpustené hriechy, aby Boží život znova vprúdil do ľudí a so životom Božím, aby prišiel pokoj, aby prišla väčnosť, aby prišlo uzmierenie s Bohom, aby znova prišla Božia radosť, Božia láska, vnútorné uspokojenie. To, čo človeku chýba, hoci dosiahne svetský, vonkajší úspech, slávu, bohatstvo, ale nemá to vnútorné uspokojenie, nemá to, čo vie priniesť vzťah s Bohom. Uh, a o tom ešte budeme hovoriť, čo je najpodstatnejšie, nemá väčšin život v nebesiach, ale k tomu ešte prídeme. Uh, čiže tam som odbočil od témy, trošku keď som povedal, že diabol má veľmi dobrý marketing, diabol vie veľmi dobre predať hriech. Uh, diabol na počiatku povedal ľuďom, toto je život, Boh od vás to najlepšie, to najlepšie zdržiava. V podstate oklama ľudia povedali im, vy len tak tu prežívate. To najlepšie si Boh necháva pre seba. Keď budete jesť z toho stromu poznania dobrého a zlého, budete môcť žiť ako bohovia a nebudete vôbec potrebovať byť závislí na Bohu. A práve tomuto klamstvu ľudia uverili a dodnes ľudia si myslia, že ja zoberiem život do vlastných rúk, ja budem žiť ako ja chcem, ja nepotrebujem Boha, ja, ja dokážem žiť svoj život. Ale ja sa ťa chcem spýtať, si spokojný s tým životom, ktorý žiješ? Je to život, ktorý si chcel žiť? Eee, tento život, ktorý oni žili v plnosti, bez, bez, bez vojen, bez chorôb, bez epidémií, bez poznania smrti, žili v harmonii, žili v láske, žili v pokoji, ten skutočný život vymenili za prežívanie. Lebo diabol im povedal, je tu lepší život pre vás. Je to, je to, takisto dnes, keď diabol ponúka ľuďom hriech. Ja to mnohokrát prirovnávam k drogám. Hej? Proste, prečo, prečo, ľudia zoberú, zoberú drogu, lebo, lebo e, diabol oklama ľudí, že, Zabudneš na svoje problémy, budeš mať úžasný zážitok, uh, zoberieš energiu do života. Uh, proste, uh, je, je, zrazu je to niečo lákavé pre človeka, aj keď človek rozumovo vie, že, že toto by nemal robiť. Ale zrazu je to niečo lákavé pre ňoho, urobi to a povie si, ah, tak dobre, tak niečo tvrdé by som si nikdy nedal, ale proste tak uh, nejakú trávu vyfajčíme. Proste, a, ale hriech je tak... Uh, uh, nachystaný na človeka, že, že keď tento malý kúsok, ktorý človek zoberie, urobí ho závislým. A človek potrebuje väčšiu dávku. A človek zrazu potrebuje tvrdšiu drogu. Hej? E, a to nie je len tak s drogami. Je to tak, je to tak aj napríklad so sexuálnou nečistotou. Boh stvoril ľudí, aby žili šťastne v manželskom zväzku. Muž a žena, jeden muž, jedna žena. Aby, a súčasťou toho bolo napríklad intimné zblíženie a intimný sexuálny život. Ale Diabol nabrhol ľuďom, prečo by si žil len s jednou ženou a prečo by si vôbec žil len so ženou. Proste sú rôzne iné alternatívy. Proste prišla morálna skazenosť, prišli rôzne návrhy a človek to vyskúšal. Ale zrazu človek príde na to, že, že, že nestačí mu pornografia, príde na to, že nestačí mu len flirtovanie a postupne ide človek ďalej a ďalej, jeho srdce tvrdne a zrazu človek potrebuje viac a viac temnoty, viac a viac hriechu a firtovanie sa zmení na manželskú neveru alebo pornografia sa zmení na manželskú neveru a človek nikdy na začiatku e, nešiel s tým do toho, že bude neverný, ale diabol človeka uvarí kúsok po kúsku. E, preto som povedal, že diabol je, je majster marketingu a e, ja len chcem ukázať na to, čo je podstatou hriechu a ako hriech funguje. E, hriech, to čo dnes hovoríme o hriechu je to, že nie len, že priniesol smrť na zem, ale priniesol, e, priniesol otroctvo. Človek sa stane otrokom hriechu. Človek na to príde, že chcel sa uvoľniť v tom, skrze ten alkohol, skrze tie drogy, e, chcel proste ísť a užiť si to na diskotéke. Diabol, keď ponúka človeku, poď na party, poď na diskotéku, proste trošku vypni, troška si uži, hej, neprežívaj tu len, ale žij, žij naplno svoj život, tak, tak e, človek ide a znova sa nechá oklamať, proste e, nevie tá mladá dievčina, že bude zneužitá, použitá, potom bude zahodená, potom sa stane slobodnou matkou, potom príde x problémov, hej, uh, s ktorými dopredu neratala. Uh, a takto by sme mohli hovoriť o rôznych nešťastiach, osudoch, tragédiách v ľudských životoch. A to nie sú len tragédie a osudy jedného ľudského života, ale zoberte si, uh, hriech je čoraz uh, uh, tvrdší, uh, pýta čoraz viac, Hej. A keď si zoberiete, ako hriech dokáže zatemniť srdce človeka a, a spútať srdce, život človeka, keď si spomeniete napríklad, nie je to tak dávno, druhá svetová vojna, keď si zoberiete holokaust, keď si zoberiete, že v srdci človeka, v živote človeka došlo k tomu, že vedel vymyslieť plynové komory, koncentračné tábory a že úplne s, tak, s takým nadladom proste boli zabité milióny ľudí drastickým spôsobom. A tí ľudia ešte mysleli, že, že je to nejaký úžasný plán, úžasný zámer. Len chcem ukázať, kde to celé smeruje, keď človek uh, uverí diablovým ponukám. Keď, keď um, človek uverí tomu, že neprežívaj tu, začni žiť, začni žiť naplno. A to je hriech, že človek nezoberie vážne Božie pravidla, Božie princípy, ktoré dal Boh pre život v tejto príručke v Biblii, ktorá je príručkou pre šťastný, úspešný a väčší život, pre život s Bohom. Boh dal princípy, Boh dal pravidla. A ľudia si povedali, my to vieme obísť, my vieme žiť lepšie, my vieme žiť po svojom, ja to urobím po svojom. A ľudia to urobia po svojom. Ale ja sa pýtam a túžim potom, aby sme sa zamysleli, že, že, že kde to celé smeruje, keď človek žije po svojom, keď ľudstvo žije po svojom. A dnes môžeme vidieť, kam dospel život v riechu. Dnes môžeme vidieť nielen v živote jednotlivca, v živote manželstiev. Viac ako polovica alebo polovica manželstiev plus-minus sa rozvádza. A tí, ktorí žijú, na akej úrovni žijú koľko je ľudských tragédií, ľudských osudov, proste koľko nešťastí. Keď si to zoberieme z globálneho hľadiska nielen človek, ale príroda, hej, proste tie klimatické zmeny, proste... A mnohí ľudia sú stále optimisti a povedia si, áno, lebo človek je v podstate dobrý, hej, človek tuží žiť dobrý život, snaží sa prekonať v sebe. Ja neviem, človek si dáva novoročné a človek snaží po seba realizácii, po seba zdokonalovaní, dáva si záväzky cieľa a verí, že z toho marazmu sa niekam dostane, že urobí krok vpred, že sa polepší, že ľudstvo sa polepší. A mnohí ľudia hovoria, áno, veda, vedecko-technický pokrok. A je to naozaj úžasné, lebo človek bol stvorený na Boží obraz, je v ňom úžasná kreativita, proste v ľudstve je obrovský pokrok. Ale zoberte si... Človek vo svojom pokroku Prišiel na úžasné veci. Vo svojej kreativite, ktorá mu bola daná Bohom. E, napríklad človek dokázal získať atomovú energiu. Ku koľkému prospechu to môže slúžiť, ale môžeme vidieť, že ako náhle. E, človek vedel získať atomovú energiu, bola vyrobená atomová bomba a hneď bola odskúšaná aj na ľuďoch. A v podstate, odkedy v Hirošime Nagasaki e, vybuchli tieto atomové bomby, ľudstvo neustále žije v takom podvedomom strachu, v takom tieni toho, že toto kedykoľvek môže prísť. Hej. A e, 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 hovorím, sú tu mnohé globálne krízy, e, sú tu mnohé ľudské nešťastia, tragédie, a toto všetko je následkom hriechu. A diabol na to všetko povie, a kde bol Boh, keď sa toto dialo? A kde je Boh, ten dobrý Boh, ten všemohúci Boh? A mnohokrát sa ľudia pýtajú, a kde je Boh? A povedia, ja som sa aj modlil k Bohu, ja som aj volal k Bohu. Áno, je to tak, lebo každý človek niekde v podvedomí tuší a vie to, že svet bol stvorený Bohom. Môže byť ateistá ale v najťažšej chvíli života začne volať k Bohu. Človek podvedomo vie, vie to hlboko vo svojom vnútri, že Boh je. Ale veriť v Boha, alebo podvedome vedieť, že Boh je a poznať Boha, je úplný rozdiel. Mnohokrát ľudia v ťažkej chvíli volajú na Boha, ale, ako som už povedal, Božie slovo hovorí, že sú to vaše hriechy. Ktoré, ktoré vás oddelili odo mňa. Moja ruka nie je prikrátka, zasiahnuť, zachrániť vás, uzdraviť, vyslobodiť, uh, odpovedať na vaše modlitby. Moje ucho nie je nedoslýchavé, že by nepočulo. V Bohu nie je neochota, Boh miluje ľudí, Boh túži ľuďom pomôcť, ale je tu tá bariéra hriechu. Hriech spôsobil, že je tu obrovská priehrada medzi Bohom a medzi ľudstvom, medzi Bohom a jednotlivým človekom. Hriech toto spôsobil. Hriech oddelil Boha od človeka a toto je obrovská tragédia. Takže shrňme si to a povedzme. Práve hriech spôsobil, že prišla do života človeka smrť. Najprv duchovná smrť, ktorá ho oddelila od Boha a potom príde fyzická smrť. Smrť zasiahla všetky zložky života. Hej ako sme povedali, medziludské vzťahy, ľudskú spoločnosť, ekonomiku. Všade vidieť e, smrť, všade vidieť e, proste následky hriechu. A mnohokrát ľudia sa zamýšľajú nad životom, ale neuvedomia si tieto veci z Božej perspektívy. Mnohí ľudia sa obrátili k Bohu práve preto, lebo si uvedomili, že tak, ako to pomenúvala Božie slovo, zrazu im to začalo dávať zmysel. Zrazu, z úplne iného pohľadu sa vedeli pozrieť na život a úplne ináč sa zamyslieť nad sebou samým, nad, nad svetom. A, a, mm, ale poďme ešte ďalej. Najväčšia tragédia nie je to, že človek zomrel duchovne. Obrovskou tragédiou je to, že život človeka skončí po 70, -tich, 80, -tich, možno 90 u niekoho skôr rokoch života človek zomiera. A e, každý človek vie, že jeho život jedného dňa skončí. A to, čo je najsmutnejšie a to, čo nám Božie slovo zjavuje, keď je napísané, že odplato za hriech je smrť, to nie je len to, že človek zomrel duchovne a vznikla bariéra medzi ním a Bohom, že bol ako ten konarik odlomený z Božieho života. Nie je len to, že človek jedného dňa fyzicky zomrie, ale to najotrasnejšie je to, čo ľudia nechcú počuť, nechcú, nechcú e, proste to nejak prijať. Už smrť prijať, to, že jedného dňa skončí môj život, je nejak ťažké spracovať človeku. A nejak podvedome to tiež odkladá, nerieši to. Ale e, tá najhoršia správa je to, že nie je tu len smrť duchovná, že nie je tu len smrť fyzická ale Biblia hovorí o smrti väčnej, o smrti v pekle, vo väčšnom zahynutí, vo väčšnom trápení, lebo hriech človeka má taký následok, ako sme povedali, že otrokárom človeka, pánom človeka sa stal diabol a človek skončí svoj osud, so svojim otrokárom v pekle, vo väčšom zahynutí, lebo jedného dňa naozaj príde Boží súd. Biblia to nazýva posledným súdom, kedy bude posúdený život každého človeka, kedy, kedy bude aj diabol súdený a bude hodený do ohnivého jazera a spolu s ním každý človek, ktorý sa stal jeho otrokom, ktorý mu patrí. A v podstate toto by bola veľmi bezutečná situácia. Ale do toho prichádza tá najlepšia správa. Biblia ju nazýva Evangelium. A to je to, že Boh tak miluje svet, že do tohto marazmu, do tejto temnoty Boh poslal svojho syna, Ježiša Krista, ktorý sa narodil z Márie zazračným nadprirodzeným spôsobom skrze Svetého Ducha a samotný Boh v Ježišovi Kristovi sa stal človekom. Boží syn, Boh sa stal človekom. Narodil sa ako človek, aby uh, priniesol naspäť Boží život. Boží život bol v ňom. Ježiš bol jediným človekom, ktorý nikdy nesrešil, ktorý, v ktorom prebýval Boží život, ktorý nemusel zomrieť, lebo on nikdy nesrešil. Lebo ak som povedal, odplatov za hriech je smrť. Ježiš nikdy nesrešil, on nikdy nemusel zomrieť. V ňom bol väčší život. A v tom spočíval otcov plán spasenia, Boží plán spasenia že človek, ktorý nikdy nesrešil, tento človek sa mohol stať obeťou za naše hriechy. Lebo Boh je spravodlivý, ako sme povedali. A tak, ako potrestá diabla, musí potrestať aj človeka. Lebo Boh je spravodlivý. A Boh je svetý, a do Jeho prítomnosti nemôže vojsť nič nečisté, nič nesveté. A kvôli svojej svetosti a spravodlivosti by Boh musel odsúdiť aj človeka. Ale na druhú stranu, Boh miluje človeka, a Boh tak miloval svet, Boh tak miloval ľudí, Boh tak miloval teba a mňa, že dal svojho syna, Pána Ježiša Krista, aby zomrel na Golgotskom kríži, aby preľal svoju svetu krv, aby zaplatil dostatočnú cenu za naše hriechy. Ježiš to mohol urobiť. Žiaden iný človek to nemohol urobiť. Lebo písmo hovorí, že všetci sú Adamovi potomci. Všetci ľudia srešili. Ježiš nebol Adamov potomok. Áno, narodil sa z Márie, ale jeho otcom bol nebeský otec, narodil sa zázračným spôsobom. E, bol to jediný človek bez riechu a preto on mohol dať svoj život za nás. A keď Ježiš zomieral, tak zomieral za naše hriechy. A to je tá dobrá správa Evangelia, že Ježiš zomieral aj za teba a nemusíš ísť do pekla, nemusíš ísť do večného zatratenia nemusíš len prežívať svoj život, ale môžeš žiť a skutočne žiť naplno. Lebo človek, keď príjme Ježiša Krista za svojho pána spasiteľa, nielenže nie že získa väčší život. To znamená, nepôjde po smrti, nezačne ho duch zostupovať do šeolu, do pekla, do väčšieho zahynutia, ale ide do neba k živému Bohu. A nie len to, ale príde deň, o ktorom hovorí Biblia, kedy všetci mŕtvi budú vzkriesení a, a znova ten duch, ktorý je u Boha, oblečie svoje telo a človek bude naveky žiť s Bohom vo svojom duchu, aj vo svojom tele. Lebo Biblia hovorí o vzkriesení z mŕtvych. A e čo chcem povedať? Boh pripravil cestu skutočného života. Preto Ježiš povedal, že kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel. Tak ako Ježiš stal z mŕtvych, každý človek môže v Kristovi stať z mŕtvych. Každý človek môže žiť väčšine, Nielen v nebi ako duch, ale vo svojom fyzickom tele. Lebo do neba, tak ako Ježiš išiel vo fyzickom tele, ktoré bolo zároveň duchovné, tak aj človek pôjde do neba raz vo fyzickom tele, ktoré je zároveň duchovné. To je to, čo hovorí Biblia, čo hovorí Božie Slovo. A to je, to, to je tá úžasná, tá najlepšia správa, ktorú, s ktorou sa chceme s tebou podeliť. Preto sme ťa pozvali na, na, na toto stretnutie, online stretnutie, aby sme sa vzdielali s tebou s touto dobrou správou. Mnoho ľudí si neovedomuje, neuvedomuje, čo je to vlastne hriech, aký je následok hriechu. Mnoho ľudí nerozumie tomu, O čom je vlastne kresťanstvo? Mnoho ľudí si myslí, že kresťanstvo je o nejakých liturgiách, obradoch, ale kresťanstvo je o tom, že človeku sú odpustené hriechy a že človek vôjde do skutočného vzťahu s Bohom. Mnohí náboženskí ľudia môžu chodiť do kostola, môžu odriekať modlitby, ale nemajú vzťah s Bohom. Uh, Ježiš povedal o farizeoch, tých najnábožnejších ľuďoch v svojej doby, že skúmajú písma, modlia sa, ale nikdy nevideli moju tvár nikdy nepočuli môj hlas a nikdy neprišli ku mne, aby mali život. A to je to, aby človek mal život, aby mal väčší život. Ten život, ktorý stratil kvôli hriechu, ten väčší život, aby znova vstúpil do človeka, človek potrebuje prísť k Ježišovi. Ježiš povedal, kto príde ku mne, nevyhodím ho. Ježiš stal z mŕtvych, išiel do neba k a znova príde na túto zem. Dnes Hovorí písmo, že po pravici Otca v nebi. Ale človek môže v modlitbe prísť k Ježišovi. Človek môže prísť v modlitbe k Otcovi nebeskému, k Bohu, v mene Pánejša Krista. A Boh bude počuť jeho modlitbu. Človek, každý človek sa môže zmieriť s Bohom. Každý človek môže prijať odpustenie hriechov. A nie je to tak, či Boh mi odpustí, neodpustí. Písmo hovorí, že keď Ježiš zomieral na kríži, keď prelial svoju krv, hriechy za hriechy ľudí bolo zaplatené. A naše hriechy boli odstránené. Inými slovami bola podpísaná amnestia. A človek už nemusí ísť na súd, ale môže prejsť do života a z milosti zadarmo sú mu odpustené hriechy. Mnohí ľudia si skrze dobré skutky, skrze náboženské ceremonie slúžia, snažia zaslúžiť Božu priazeň, zaslúžiť si odpustenie hriechov. Ale Biblia hovorí, že spasenie je zadarmo, je z milosti skrze vieru v Ježiša Krista. Skrze vieru v to, že Ježiš Kristus je Božím synom, ktorý prišiel na túto zem, aby sa stal baránkom Božím, ktorý sníme hriechy sveta. Keď človek uverí, že áno, Ježiš zomrel za mňa, aj za moje hriechy, áno, Ježiš je Boží syn, ktorý vstal na tretí deň z mŕtvych. Keď človek uverí tejto dobrej správe Evanielia, Boh zaslúbil, že sú mu odpustené jeho hriechy. A že každý, kto by prišiel k Bohu pre odpustenie hriechov, každý, kto by prišiel k Bohu pre väčší život, dostane dar večného života zdarma. Napije sa zdarma z vody života. A keď sa napije z tejto vody života, táto voda sa v ňom stane prameňom. A to hovoril o Duchu Svetom. Že Duch Svety, tretia osoba Božej Trojice, Duch Svety vstúpi do človeka a stane sa tým životom, stane sa tým prameňom. Skrze Ducha Svetého sa Otec a Ježiš nasťahujú do našho života a už tu na zemi môžeme mať spoločenstvo s Otcom, spoločenstvo s Ježišom. Môžeme žiť s Bohom už tu na zemi. Už tu na zemi môžeme mať nebo. A jedného dňa po smrti pôjdeme skutočne do neba. Dobrá správa je, že nemusíš skončiť v pekle vo väčšom zahynutí. A nie len to. Koho syn oslobodí, ten je skutočne slobodný. Keď človek príjme Ježiša Krista ako svojho pána spasiteľa, ten duch, ktorý zomrel, sa v tebe narodí znova. Ježiš to nazval znovu zrodením. Znovu zrodiš sa, duch svety bude v tebe prebývať a písmo hovorí, že tvoje kamenné srdce sa zmení na srdce mesité. Že človek, ktorý miloval hriech, neprávosť, zrazu miluje spravodlivosť, miluje Boha, miluje svojho blížneho, lebo naplnila ho Božia láska. Lebo ten Boží život, ktorý vstúpi do nás, nás naplní Božou láskou, nás naplní Božím pokojom, nás naplní Božou radosťou. Ten nebeský život, tá nebeská atmosféra vstúpi do života človeka a vyslobodí ho z riechu. Človek už túži nehrešiť. Tak, ako túžil hrešiť, ako si užíval hriech. A stane sa aj nám, kresťanom, že niekedy z času na čas padneme, zlyhame, ale vieme, že je nám k dispozícii krv Baranka Božieho Pána Ježia Krista. Môžeme prísť, vyznať svoje hriechy, učiniť pokánie a Boh nám odpustí, keď vidí naše úprimné pokanie. Lebo Boh je už na našej strane. Boli sme znova naštepení do toho kmeňa, z ktorého sme boli odlomení a tá miazga, ten Boží život v nás prúdi. A keď aj padneme do hriechu, nie sme vylomení. Ak chceme úprimne činiť pokánie, sa a úprimne zostať v tomto živote s Bohom. Toto nám zabezpečil Boží syn, toto je tá dobrá správa, toto je to, čo Biblia nazýva spasenie, toto je to, čo Biblia nazýva záchranou. A mnohí ľudia nerozumejú, z čoho majú byť zachránení, lebo nerozumejú tomu konceptu hriechu, smrti. Nerozumejú tomu, keď hovoríme o hriechu, o smrti, čo to je. Nerozumejú tomu, že je duchovná smrť, fyzická smrť, večná smrť. A riešením na toto všetko je príchod Božieho Syna príchod Ježíša Krista na túto zem, jeho smrť, jeho vzkriesenie, jeho preliata krv. Takže toto je tá dobrá správa, ktorú, o ktorú sme sa chceli s tebou podeliť. Preto ťa tvoji priatelia, a tvoji známi pozvali na toto stretnutie. Preto sme sa dohodli, že, že, že chceme s vami zdieľať túto dobrú správu. Ale nielen preto, aby, aby som ti o to mohol povedať, ale preto, aby si mohol prijať Ježiša Krista ako svojho spasiteľa, aby Boží život mohol vstúpiť do teba. Môže sa to stať práve tam, kde sa teraz nachádzaš. Biblia hovorí, že Boh nie je ďaleko od nikoho z nás, lebo v ňom žijeme, v ňom sa hýbeme, v ňom sme. Nie je od nikoho ďaleko z nás. Človek je vzdialený od Boha na jednu modlitbu. Ale veď si predsa povedal, môžeš im povedať, že, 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 ľudia volali k Bohu a predsa boli sklamaní, že Boh nevypočul ich modlitby. Lebo tam bola bariéra hriechu. A prvé, čo potrebujeme odstrániť, je bariéra tohto hriechu. Ale ak by hriešnik volal na meno pánovo, písmo hovorí, že Boh mu odpustí, že ho očistí barankovou krvou a stane sa človek späť Božím synom. Stane sa Božou dcérou, stane sa na novo dedičom Božieho kráľovstva a Otec v nebi bude počuť tvoje modlitby. My by sme mohli povedať mnoho svedectiev o tom, ako Boh vypočul naše modlitby, ako sme videli ľudí uzdravených. To, čo spolu s vami to nie je, to nie je kresťanské náboženstvo. To je skutočný vzťah s Bohom to, že boží život nielen do teba vstúpi, ale začne prúdiť skrze teba. Napríklad, keď sa modlíme spolu s ľuďmi, tak ako Ježiš v Evaneliách číta, že sa modlil za nemocných, my sa môžeme modliť za chorých ľudí a Ježiš povedal, že tí, čo vo mňa uveria, budú sa v mojom mene modliť za chorých, a oni budú uzdravení. Ja to hovorím ako príklad toho, ako boží život sa nasťahuje do človeka a začne prúdiť. My sme sa s bratmi a sestrami v našich zboroch, kde som pastorom, sme sa modlili za ľudí. A videli sme zázraky uzdravenia, o ktorých hovorí Biblia. Videli sme ľudí uzdravených z rakoviny. Videli sme, ja neviem, modlili sme sa za slepé oči a boli otvorené. Hluché uši a boli otvorené. V človeku sa obnovil sluch. Žena, ktorá bola úplne slepá, začala vidieť. Videli sme, ako sa ľuďom predlžili nohy, keď sme sa za nich modlili. Mnohokrát odišla bolesť. Písmo hovorí, že Ježiš, kde išiel, uzdravoval nemocných a tieto zázraky sa stali znamením Božieho kráľovstva, že prišlo medzi ľudí, že Boží život sa znova navrátil, že, že, že Božia priazeň prišla medzi ľudí a že Otec stojí o každého človeka. A Božie slovo hovorí o tom, že Boh túži uzdraviť každého človeka z každej choroby. Ale potom Ježiš dodáva, že čo by človeku stálo alebo že, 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 uh, že či to stojí za to, že človek by získal celý svet a uškodil by vlastnej duši. Človek môže byť uzdravený a skončiť v pekle. Modli sme sa za niektorých ľudí, boli uzdravení a nezmierili sa s Bohom, nezačali žiť s Bohom. Zasa sú ľudia, ktorí boli uzdravení a... Tak zažili Božiu prítomnosť, Božiu dobrotu, že táto dobrota Božia ich viedla k pokaniu a, a dodnes žijú s Bohom. Ale čo chcem povedať, Boh nielenže uzdraví telo človeka, Boh vie uzdraviť dušu človeka, medziludské vzťahy, financie. Boh vie uzdraviť všetko v našom živote. A toto Biblia nazýva záchranou, spasením. Samozrejme, v tomto živote sa to neudeje dokonalým spôsobom. Boh nás mnohokrát zachraňuje, Boh nám mnohokrát pomáha v našich potrebách, ale to dokonalé spasenie, tá dokonalá záchrana, ten dokonalý život, ktorý sme stratili v raji skrze hriech, získame až v nebeskom kráľovstve, po zmrtvých stáni, po vzkriesení, kedy bude najprv tu na zemi tisícročné kráľovstvo pri Ježišovom druhom príchode, mesiašská ríša pokoja, o ktorej hovorí Biblia, a potom bude nové nebo a nová zem, kde budeme naveky žiť s Bohom. Takže toto je tá dobrá správa Evangelia že hoci človek zomrel duchovne, hoci človek zomiera fyzicky, hoci človek po svojej smrti smeruje do pekla, do väčšného zahynutia, pokiaľ človek žije, môže toto smerovanie skončiť. Ako sme povedali, Boh každému človeku hovorí, kladiem pred teba životy, smrť, dobro i zlo, požehnanie i kliatbu. Ale radím ti, vyzývam ťa, vyvol si život. Boh hovorí, radím ti, vyvol si život. A Preto toto online stretnutie, lebo túžime, túžime, aby aj dnes ľudia boli zachránení. My sme sa už modlili s mnohými ľuďmi a túžime sa dnes modliť aj s tebou. A Božie Slovo hovorí, že keď niekto túži po záchrane, aby, aby mu Ježiš odpustil hriechy, aby ho zachránil, písmo hovorí ako na to hovorí, že kto v srdci uverí tomuto evanieliu, tejto dobrej správe, ktorú som s tebou vzdielal, kto v srdci tomu úprimne zo srdca uverí a ústami vyzna Ježiša ako svojho pána spasiteľa, bude zachránený, bude mať väčší život. Lebo každý, kto by volal na meno pánovo, bude zachránený, bude spasený. Inými slovami je potrebné prísť v modlitbe pred Boha Otca alebo pred pána Ježiša Krista, jeho syna a zobrať väčší život z ich rúk. Odpustenie, a dnes budem viesť v modlitbe každého, kto potom túži. Ak sa ťa Boží duch dotkol, ak sa ťa Boh dotkol skrze to, čo som s tebou zdieľal, ak ti svätý duch svedčí, že toto je pravda, lebo my sme boli tak stvorení, písmo hovorí, že hlbina sa ozve hlbine, keď človek počuje pravdu, Boh mu vydá svedectvo, Mnohokrát som zažil to, že ľudia prvýkrát počuli Evangelium a Boh vydal svedectvo v ich vnútri, že áno, toto je pravda. Ale mnohokrát písmo hovorí, že ľudia nechcú ísť na svetlo, lebo ich skutky sú zlé a chcú radšej zostať v temnote. Chcú radšej zostať v riechoch. Chcú si užívať hriechy. Ale dnes som sa ti snažil ukázať, čo hovorí Božie slovo, kde smeruje cesta hriechu. Do väčšného zatratenia, do väčšnej smrti. Ale cesta spravodlivosti, ktorú príjmeš skrze Ježa Krista, ťa privede do večného života. Písmo hovorí, že tak ako Ježiš na kríži zobral a obliekol si naše hriechy a trpel trest za naše hriechy, vytrpel trest na kríži, išiel do pekla a vytrpel tam našu smrť, tak takisto ako on zobral a obliekol si duchovne na seba naše hriechy a vzal ich na seba, tak aj my si môžeme obliecť jeho svetosť, jeho spravodlivosť a boží život vstúpi do nás. Keď príjme Ježiša Krista svojho pána spasiteľa, duch Boží, Boží život vstúpi do teba a oblečieš si Kristovú spravodlivosť. Biblia to obrazne nazýva, že oblečieš si rucho spravodlivosti. A odtedy, keď Boh na teba hľadí, vidíte ako spravodlivého človeka. Nie preto, že by si nikdy neurobil žiaden hriech, ale ty si oblečieš spravodlivosť Ježiša Krista. Jeho spravodlivosť, jeho svetosť sa stane tvojou svetosťou, tvojou spravodlivosťou. A toto je dar spravodlivosti, o ktorom hovorí Biblia. Toto je dar väčšného života. A toto spasenie je zadarmo z milosti. List Efežanom 2. kapitola 8. 9. verš. Toto spasenie je zadarmo z milosti skrze vieru v Ježiša Krista. Takže ak si uveril tomuto evanieliu, tomuto slovu Božiemu, ak dnes prídeš k Ježišovi. Písmo hovorí, že tým, ktorí ho prijali, dal právo a moc, aby sa stali Božími synmi, Božími deťmi. Už nebudeš len Božím stvorením, ale budeš Božím synom, Božou dcerou. Boh ťa znova príjme. To nie je otázka, či ťa Boh príjme, či ti Boh odpustí, či sa nad tebou zmiluje. Boh už sa nad tebou zmiloval v Ježišovi Kristovi. Keď Ježiš trpel za teba, cena za naše hriechy bola zaplatená krv bola preliata. Otázka je, či to príjmeš. Či príjmeš tú amnestiu, ktorú ti Boh dáva. Či vyjdeš z toho vezenia. Či budeš nasledovať Ježíša Krista. A môžeš to urobiť práve teraz. Ak sa ťa Duch Svety dotýka. a chceš prijať väčšiný život a odpustenie hriechov. Písmo hovorí o dvojakej reakcii a my aj dvojakú reakciu vždy vidíme, keď kážeme Evangelium. Písmo hovorí, že evanelium, táto dobrá zväzť o Ježišovi, táto vôňa Kristova je jedným vôňou na smrť a jedným vôňou na život. Niektorí ľudia príjmu evanielium a je pre nich mocou Božou na spasenie a niektorí ľudia píche odmietnú evanielium a odmietnú pomocnú ruku od pána a dobrovoľne sa rozhodnú ísť širokou cestou, ktorá vede do väčšného zahynutia ale Boh hovorí, vyvol si život. Tu pre teba dve cesty. Život i smrť. Požehnanie alebo kliadba. Dobro alebo zlo. Ale ty si vyvol život. Večný život. Skutočný život. Nemusíš prežívať. Môžeš žiť. Môžeš žiť večne. Budeme sa teraz spolu modliť. Otvor svoje srdce Bohu. Ježiš zaslúbil, že keď sa budeme modliť v Jeho mene, že Otec nás počuje a odpovie na našu modlitbu. Tam, kde si, povedz túto modlitbu nahlas svojimi ústami. Možno sedíš so svojimi blízkými, možno so svojou manželkou, so svojím manželom, možno to počúvaš s niekým, možno si sám. Len zavri teraz svoje oči a modli sa. Budem túto modlitbu predriekať a opakujú po mne, nielen vo svojej mysli, ale povedz so svojimi ustami, povedz nahlas. A Boh ťa bude počuť. A Ježiš vstúpi do tvojho života. Boží život vstúpi do tvojho života. Väčšnosť vstúpi do tvojho života. Získaš občianstvo v nebesiach. Odpustenie hriechov. Boží pokoj, ktorý nemôže dať tento svet. Prámeň radosti sa v tebe otvorí. Prámeň života. Modlitba nie je nič náboženské. To je to, že ty hovoríš k Bohu a on ťa počuje. K Bohu, ktorého nevidíš. Bohu, ktorý je v nebi, ale on ťa počuje lebo sa modlíš v mene Ježiš. Takže môžeš povedať a zopakovať po mne a veriť, že Boh ťa počuje. Povedz nebeský Otče. Verím, že Ježiš je Syn Boží. Verím, že zomrel aj za moje hriechy. Verím, že na tretí deň vstal z mŕtvych. Drahý Ježiš, ja prichádzam dnes v modlitbe k Tebe a príjmam odpustenie hriechov. Príjmam večný život. Buď pánom môjho života. Nechcem už viac žiť v riechu. Chcem nasledovať Teba. Chcem žiť na Tvoju slávu. Vstup do môjho života. Buď môj pánom, buď môjím spasiteľom. Oče, naplň ma svojim svetým duchom. Naplň ma svojim životom. Ďakujem ti, že mi práve teraz odpúšťaš. Ďakujem ti, že práve teraz je zapísané moje meno do knihy života. Ďakujem ti, Ježiš, za tvoju obeď na kríži. Amen. Amen. Nie sú dôležité presné slova, ktoré sú povedané, ale dôležité je to, že človek sa pokorí pred Bohom a v mene Ježiš príjme spasenie, že volá na meno Pána Iša Krista. Uzna, že je hriešník, uzna, že Ježiš je zachranca a príjme tú cestu záchrany, ktorú dal Boh. Nejde tvrdohlavo ďalej a nepovie si, ja to urobím po svojom, ale chcem vám zároveň povedať, že toto je len začiatkom cesty. Lebo Boh povedal, že koreňom hriechu je to, že ľudia išli po svojich cestách. Išli tvrdohlavo za svojimi úmyslami svojich srdc. Ale ak človek prímejša Krista za svojho pána spasiteľa, chce nasledovať Ježiša. A nasledovať Ježiša znamená spoznávať Boha skrze Jeho slovo a poslúchať Boha. Na čo by bolo spasenie, keby človek znova sa navracal do hriechu? Samozrejme, ako som povedal, môže sa stať, že padneš do hriechu. Aj človeku sa môže stať, že padne z bicykla a čo urobi? Postaví sa a ide ďalej. Padneš do hriechu, postavíš sa a ideš ďalej. Boh ti odpustí tvoje hriechy, ale ideš ďalej. Ostávaš na ceste života. Vyznáš Bohu svoj hriech. Ale ísť za Bohom znamená budovať svoj život na Božom slove. Dávať svoj život do harmonie s Božím slovom. Ježiš povedal, prečo sú ľudia, ktorí mi hovoria, pane, pane, ale nie sú činiteľmi môjho slova. Ak je Ježiš našim pánom, znamená, že zoberieme jeho slovo vážne. Je mnoho náboženských ľudí, ktorí chodia do kostola nedelu čo nedelu, ale neberú Boha vážne. Sú ľudia, ktorí úprimne veria v Boha, ale aj tak neberú Boha vážne. Uh, veriť v Boha znamená poslúchať Boha. Ježiš povedal, verte, Čiňte pokánie a verte v Evangelium. Pokánie je zmena myslenia na základe Božieho slova. Že Božie slovo začne premeniať naše myslenie a my sa staneme činiteľmi Božieho slova. Zmeníme svoj život podľa Božieho slova. Duch Svety, ktorý žije v tebe, ti pomôže. Keď Ježiš vstúpil dnes do tvojho života skrze Ducha Svetého, vieš zanechať hriechy, ktoré si nevedel zanechať. Niektoré hriechy všimneš si automaticky odpadnú a sú odrezané. Z niektorých musíš činiť pokánie, niektoré musíš vedome zanechať. Niektoré zanecháš ľahko, niekedy je to zápas, ale vyťazný zápas. Nie si už otrokom hriechu. Môžeš zvíťaziť nad hriechom, lebo ten, ktorý je v tebe, je mocnejší. Už máš boží život v sebe. A tu prichádzam k poslednému bodu, a to je to, že prijal si do seba väčší život. A jedna vec je mať v sebe väčší život, druhá vec je vedieť disponovať životom. Človek, keď sa narodí aj fyzicky, má život, ale neznamená, že ho vie žiť. Je len dieťa a potrebuje vyrastať v rodine, aby sa naučil žiť život. Aby bol vychovávaný svojimi rodičmi, aby sa naučil, čo je to život. Človek ide do školy, vzdeláva sa, proste učí sa životu. A nielen teoreticky, ale aj prakticky v medziludských vzťahoch. A preto Boh stvoril rodinu dal deti do rodín, že mužovia a žene sa narodí dieťa, je vychovávané. A takisto my, keď sme sa znovu zrodili, nie len, že máme otca v nebi, ale máme bratov a sestry, máme Božiu rodinu a Boh stvoril církev ako Božiu rodinu, aby ľudia, ktorí sa duchovne narodia, mohli byť vyučovaní Božiemu slovu, mohli byť vzdelávaní, mohli byť trénovaní v Božom slove, aby svoj život vedeli premeniť podľa Božieho slova aby vedeli uplatňovať slovo Bože vo svojom živote. A každého jedného z vás chcem pozvať. Ja dúfam, že nebude to tak dlho, kedy skončí karanténa, kedy skončí lockdown a znova sa budeme môcť stretnúť aj v cirkvách, v zboroch. A všetkých chcem srdečne pozvať do našich zborov. Tam aj na tej pozvánke sú facebookové stránky našich zborov. Sme kresťanské spoločenstvo Milosť a stretávame sa a máme zbory v rôznych mestách v Čechách na Slovensku, kde vás pozývame, ktoré môžete navštíviť podľa toho, kde bývate. Tí ľudia, ktorí vás pozvali na toto stretnutie, či už osobne alebo mailom, telefonicky, tak môžete spolu s nimi ísť do toho zboru. Každopádne vás sem povzbudiť. Uh, ja viem, keď som uveril, mal som mnoho otázok. Vedel som, že Boh mi odpustil. Vedel som, že som zmierený s Bohom, že mám väčší život v sebe. Ale mal som mnoho otázok. A možno aj v tebe je mnoho otázok, aj, aj na základe toho, čo som dnes povedal. A uh, chcem vás povzbudiť, tí ľudia, ktorí vás pozvali na tento event, tak uh, skontaktujte sa s nimi, uh, môžete sa ich pýtať, toho, aký máte vzťah na rôzne otázky. Uh, na druhú stranu možno vás pozval, kto vám nie je taký blízky a možno by ste radi dostali odpoveď na svoje otázky. Chcem vám povedať, že pripravili sme pre vás taký formulár, ktorý môžete ktorý vidíte v popise tohto videa. Môžete to tam nájsť a je to jednoduché. Uh, môžete tam odpovedať na to, že ste sa modlili, modlitbu spasenia alebo nemodlili, že chcete viac informácií, ale čo je podstatné, môžete na seba nechať kontakt, ak chcete, či mailový, alebo, alebo uh, telefónny, alebo, alebo na facebook, proste akokoľvek, môžete na seba nechať kontakt. Uh, a uh, uh, napísať tam do toho formulára, že túžite po tom, že, že, Potom, že, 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 že nejak, aby sme komunikovali ďalej, rozprávali, alebo e, kľudne tam na tom videu e, bude taktiež e, telefónne číslo na mňa alebo mail, e, na ktorý môžete napísať svoje otázky. E, teraz sa nedá stretnúť osobne, keď, keď skončí lockdown, môžeme sa aj osobne stretnúť. Poviem pravdu. Viem, že niekedy aj takto cez online priestor sú ľudia spasení, získajú väčší život. Uh, takisto niekedy ľudia len začnú rozmýšľať nad vecami, nad ktorými nikdy nepremýšľali a majú mnoho otázok. Hej. Uh, v podstate, čo robíme, hľadáme hľadajúcich ľudí, ktorí hľadajú Boha, ktorí uh, chcú sa zmieriť s Bohom, ktorí vedia, že je niečo viac ako to, čo žijú s Bohom a chceme vám pomôcť na vašej ceste s Bohom uh, a preto, preto, preto aj ja dávam svoje kontakty, vy môžete poslať svoj kontakt, samozrejme, ak je to vaša túžba, ak, ak túžite uh, po niečom takom. Takže uh, keď skončí lockdown, ste sriečne vítaní v týchto našich zboroch. A to som len chcel povedať, že tak ako dieťa potrebuje rodinu, keď sa narodí takisto nielen, že máme Otca v nebi, keď sa duchovne narodíme, ale máme aj svoju duchovnú rodinu, bratov, sestry, ktorí nás povzbudzujú vo viere, ktorí už sú zrelší vo viere, ktorí nám vedia poradiť. Takže Boh stvoril niečo také úžasné ako církev, kde môžeš nájsť nových priateľov, kde sa môžeš naučiť žiť ten väčší život, ktorý si prijal, ten víťazný život. Naučíš sa vyťaziť nad riechom. V cirkvi sa človek naučí, ako sa efektívne modliť, aby mal zodpovedané modlitby. Vyučujeme na základe Božieho slova, ako mať úspešné a dobré manželstvo, ako dobre vychovať deti, ako... Bože požehnanie môže priznať život človeka. Ako druhým ľuďom vieš hovoriť o Ježišovi tak, aby boli spasení. Biblia hovorí, že vieme dorastať do zrelosti v Kristovi a naozaj to prežívanie, ktoré človek žil, môže naozaj naozaj začať žiť život v plnosti, ten Boží väčší život, ktorý prijal. Takže to len chcem povedať, že keď si sa dnes modlil s vierou úprimne, Boží život vstúpil do teba. Máš väčší život. Mnohokrát to ľudia pocítia, príde do nich pokoj, radosť, vedia, že Boh im odpustil. A niekto necíti vôbec nič a to je úplne v poriadku. Niekto je pocitovejší, niekto menej, ale nie je to o pocitoch. Božie slovo nám zaslúbuje, kto má syna Božieho, má väčší Boží život. Kto by volal na meno pánovo, sú mu odpustené hriechy. A ty vieš jednu vec, ak si v modlitbe prijal Ježiša Krista, sú ti odpustené hriechy, máš väčší život. Ale potrebuješ sa naučiť žiť v tomto väčšnom živote, používať ho a preto ti dám k dispozícii tieto kontakty, tento formulár, preto ťa pozývam do církvy, preto ti odporúčam, začnem čítať Bibliu, Božie slovo, najlepšie je začať samozrejme novou zmluvou, kde spoznáš Ježiša, listy apoštolov, ktoré boli napísané veriacim v cirkvi. A teraz to bude úplne iné, ako keď sa možno pokúšal predtým čítať Bibliu, lebo teraz Duch Svety žije v tebe. A autor Biblie žije v tebe a on sám bude k tebe hovoriť. Boh bude k tebe hovoriť, uvidíš, keď budeš čítať Bibliu. Duch Svety ťa začne viesť. A aj toto sa v cirkvi človek naučí. Modliť sa k Bohu, uctievať ho, byť vedený Duchom Svetým. Toto sú úžasné, veci, hej, do ktorých môžeš vstúpiť. Toto je dobrodružný, skutočný život, život v plnosti, ktorý človek môže žiť, do ktorého sme ťa chceli dnes pozvať a verím, do ktorého si vstúpil. Minimálne máš nad čím rozmýšľať a ja sa za teba modlím, aby si duchovne rástol, aby si nasledoval Krista, aby si zostal pevný vo viere po všetky dni svojho života. A aby si vedel zakoreniť svoj život v cirkvi, aby si vedel nasledovať Krista. Toto ti prajem, toto sa za teba modlím. A veľmi som šťastný a gratulujem vám z celého srdca. Tým, ktorí ste sa modlili túto modlitbu a urobili ste toto najdôležitejšie rozhodnutie v živote, ktoré človek môže urobiť. Ostatných chcem povzbudiť, aby premýšľali nad tým, čo počuli, aby zvážili to, čo počuli. A samozrejme, voľba je na tebe. Boh nám dal slobodnú vôľu. Boh nikoho do ničoho nepostrka, nenutí, ale túži. Túži po každom človeku, ktorého stvoril. Túži po každom človeku, za ktorého bola zaplatená cena vykúpenia. A túži aj po tebe. A obzvlášť, keď človek má dojem, že nežije, ale len nejak prežíva. Je tu život, nebeský život pre teba, ktorý, ktorý môže do teba vstúpiť. A ešte raz, teším sa s tými, ktorí ste urobili toto rozhodnutie. Nezabudnite sa ozvať, môžete vyplniť formulár alebo môžete sa ozvať mne. A raz ďalej v tejto viere, ktorú, ktorú ste našli, ako som povedal na začiatku, toto stretnutie s mojimi priateľmi, s tými ľuďmi, ktorí aj teba pozvali, sme urobili preto lebo Boh zmenil naše srdce. Nielen, že milujeme Boha, ale milujeme každého človeka, túžime, aby to, tú záchranu, ktorú sme zažili skrze Iša Krista, mohol zažiť každý človek. Aby nikto nešiel do pekla kvôli svojim hriechom, ale mal väčší život v nebi, mal odpustené hriechy, lebo toto je najväčšia ponuka, ktorá bola daná človeku z neba od samotného Boha. My sme len poslovia, my sme len tí, ktorí prinášajú túto dobrú správu a aj ty keď si prijal väčší život, si povolaný niesť túto dobrú správu ďalej. Možno nevieš, ako ju úplne povedať, ako to sformulovať, ale už vieš jednu vec, že už nedeš do pekla. Vieš jednu vec, že tvoje hriechy sú odpustené z milosti zadarmo. Nie preto, že ty si sa zapáčil Bohu a si zmenil svoj život. Nie preto, že už aký si úžasný. Nie, z milosti zadarmo si prijal to, čo ti Boh ponúka. A o tom to môžeš povedať ďalším ľuďom. A keď nevieš, ako im to máš povedať, môžeš im dať link na toto video, a uh, tak ako ty si bol zachránený, spasený, aj tvoji priatelia môžu byť zachránení, spasení a môže nastať multiplikácia, môže nastať rozmnoženie, vlna za vlnou, ľudia môžu spoznať Boha uh, a môžu prijať ten najväčší dar, dar väčšinov života, dar odpustenia hriechov, ako si to urobil práve ty. Takže ďakujem vám za vašu pozornosť, uh, som rád, že aj v tomto čase lockdownu, e, takýmto spôsobom som mohol s vami komunikovať Evangelium, dobrú správu a prajem vám ešte príjemný večer e, a teším sa, kedy sa uvidíme tvárov v tvár v zbore, v církvi alebo niekde na káve e, a určite verím Bohu a teším sa na to, že s mnohými sa uvidíme, aj s ktorým by sme sa nevideli tu na Zemi, uvidíme sa v nebi, lebo dnes do teba vstúpil nebeský život. Uh, majte sa pekne, majte sa dobre uh, a verím, že sa ešte uvidíme.